Dal som. A tak skateparku dávam možno. Nachádzame sa v prešovskom skateparku, ktorý dokončili pred 2 týždňami. Je úplne nový. Na mieste, kde stal predtým ten skatepark. Prišli sme ho ohodnotiť a zároveň aj vyskúšať. A ja som sa prišiel pozrieť na svoju formu, akú mám po 7 rokoch, ktorých som nestal na skate. Mne sa akože dosť páči. Nevyzerá, že je veľmi náročný a je tu málo ľudí, lebo sme prišli skoro ráno. No a problém je v tom, že na mojej doske sú veľké kolieska, lebo som si z toho spravil ešte skôr cruiser a potrebujem ich vymeniť. By som mohol urobiť aspoň nejaký základný trik. Poďme si vymeniť spoločné kolieska. Je to vidieť, že to je dosť rozdiel. Tieto staré mám socket. Prihlásim sa vám opäť, keď to budem mať hotové. A pozerajte do konca videa, aby ste videli finálny verdikt na tento skatepark, či sa sem oplatí prísť. Aby ste mi verili, je tu krásne vidieť tie pavučiny. Vidno to? Ten skate bol fakt, že v pivnici dlhých 7 rokov a ja som sa vrátil z dôchodku. Zo skateového dôchodku. Kickflip je tam. Koľký to bol pokus? Tretí? Povrch je strašne dobrý, ale strašne sa by špikajú topánky. Úplne. Vieš prečo? Lebo máš dieru v pete. Wow. Veľmi dobrá storka. No čo z toho bude? Ale už to sa začína podobať na úspech. Vládzem akože. A heel flip nedám. Dal som.
Toto ihrisko nie je len o skateparku. Je tu taká krásna workoutová zóna. Dali pár jazd v tomto skateparku a mám vám svoj finálny verdikt. A to je, že ho schvaľujem. A ty si kto? Ja keby som bol nejaký profesionál. Prekážky sú tu navrhnuté dobre, majú logiku. Nie sú náročné, nejaké bláznovstva to nie sú, ani to nie sú nejaké vysoké bláznovstva. Doporučujem aj začiatočníkom. Keď uvažujete nad skateboardingom, tak odporúčam. Treba si kúpiť skate, alebo keď máte skate, tak sa k tomu možno vrátiť alebo začať. Tak skateparku dávam možno 8 z 10, hej. 8 z 10 a poviem vám prečo. Jeden bod strhávam za toto tu nedomyslené, nedoriešené, lebo už som sa tu skoro raz zabil. A ďalší bod strhávam za toaletu. Ako možno, že to tak kde je, ale neviem kde. Ale inak super skatepark, aj poloha je dobrá, lebo sme v podstate priamo v centre mesta, tam kde bol aj ten starý. Dajte vedieť, čo si myslíte do komentu a môžete mi napísať aj, či chcete viac takýchto videí, či vás to bavilo. Či máme dať part 2. What's on your mind? Can I read it from your eyes?